Po roku sme sa opäť na divácky podnet vrátili na roľnícke družstvo Dovalové. Hoci je na horách sneh, poľnohospodári majú stále plné ruky práce. Svoje výsledky sa snažia zlepšovať v chove aj na poli. Oproti minulému roku sme jednoznačne sa rozhodli trošku zainvestovať do techniky. Tá prvá vec bola to, že sme zakúpili nový pluh, ktorý nám výrazne pomôže pri orbe, hlavne v jesenných a jarných prácach. Ďalej sme zakúpili zhrňovač objemových krmovín. A ďalšia vec je tá, že sme teda zakúpili aj mulčovač, aby konečné naše pasienky vyzerali tak, ako po pasení majú vyzerať. To znamená upravené a čisté. V neposlednom rade naše družstvo je orientované na výrobu mlieka. To znamená od malička, od teliat začať a prerobili sme tento rok jednu maštal a do tejto maštale sme teda zakúpili aj nový mliečný taxík, ktorým sa tieto zvieratka, teliatka napájajú. Očakávame teda od toho výrazné zníženie mortality, teda úhynu zvierat. Tento rok sme museli riešiť aj odchod niektorých našich pracovníkov do dôchodku a pri tom zníženom stave teda sme rozhodli, že budeme pasenie kráv robiť oplotkovým spôsobom. V lokalite Breh sme vybudovali oplotky, ktoré nám výrazne teda pomôžu pri úspore pracovných síl, ale aj myslíme si, že to prostredie pre tie krávy, že nie je nejako naháňané, že sú v pohode, v kľude, im pomôže pri produkcii mlieka. Spomínali sme mlieko, ako je to s mliečnym automatom v Liptovskom Hrádku? Tak mliečný automat už prevádzkujeme, dá sa povedať, rok aj 4 mesiace. Naše náklady stúpli za to obdobie od predchádzajúceho roku, keď sme otvárali. A boli sme nútení zvýšiť cenu z 50 centov na 60 centov. Samozrejme, že to sme očakávali, že poklesne aj predaj mlieka, mierne sa teda znížil. Denne tam sme predávali v minulom období 130-140 litrov, teraz sme poklesli na nejakých 100-110 litrov, ale ľudia, pokiaľ ich stretávam v Liptovskom Hrádku, tak si chvália mlieko a požadujú naďalej, aby sme ten automat prevádzkovali, čo my teda samozrejme budeme robiť. Čo plánujete do budúcna? Doba pre poľnohospodárov nie je jednoduchá ani tu na Liptove? My chceme fungovať ďalej, chceme byť čím ďalej tým lepším podnikom v rámci regiónu. Naposledy sme získali aj ocenenie dojivosti kráv. Dosiahli sme pekný výsledok, takmer 6500 litrov mlieka na kravu za toto obdobie. A pokiaľ teda sa aj spoločná poľnohospodárska politika Európskej únie bude uberať v prospech poľnohospodárov, tak budeme naďalej zlepšovať naše hospodárenie na našom družstve. Hoci sa družstvo tento rok stretlo aj s útokom dlhoprstých, darí sa mu dobre. Svoje výsledky chce zlepšovať aj v nasledujúcich rokoch. Emília Petríková, televízia Liptovský Hrádok.